Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u dnešnom druhom videu z tejto hry F1 2020 našej jazdeckej kariéry za Ferrari. Nachádzame sa pred treťou veľkou cenou tejto sezóny, našej poslednej sezóny tejto jazdeckej kariéry, no a čaká nás moja najobľúbenejšia trať na svete a tým je veľká cena Monaka v Monte Carle. Máme sa na čo tešiť, budú to veľmi náročné preteky, ale pre mňa v zápätí moje najobľúbenejšie a čaká nás najviac kôl zo všetkých pretekov v sezóne, konkrétne 20 kôl v Monaku, takže nebude to vôbec jednoduché, ale ja verím, že to spoločne nejako zvládneme. Podarilo sa mi získať pole position a môj tímový kolega Carlos Sainz bude štartovať rovno za mnou na druhej pozícii, no a uvidíme, čo nás čaká a neminie. Dámy a páni, bez zdržovania poďme rovno na to. Čo sa týka počasia, tak krásne slnečno, podobne ako v Španielsku. Iba v závere kúsoček mráčiky, ale to by nemalo nejak ohroziť túto veľkú cenu. Vedieme v rivalite 16-7 nad Alexom Albonom. Čo sa týka vývoja, tak som po tréningoch zahájil upgrade spoľahlivosti tepelného motora generátora. A aby som si odomkol tieto posledné dve cesty, a už potom nám zostanú len posledné 3 upgrady. V celkovom súčte môžeme to rýchlo zrátať. To je 9000. 9000. 10200. 10000. 10350 bodíkov ešte budeme musieť získať. Takže celkovo už len 10040. 6 bodíkov ďalších by sme ešte mali získať, pokiaľ chceme všetky 3 upgrady zahájiť, respektíve ich dokončiť. Takže uvidíme, či sa nám to podarí, ja verím, že áno, ale nemusí sa nám to podariť samozrejme, pretože už máme poslednú sezónu a spoľahlivosti na tom sme vynikajúco. Čo sa týka šampionátu, tam je to veľmi zaujímavé, pretože po prvých dvoch pretekoch zatiaľ 2 víťazstva pre náš tým, ale nie pre mňa ako jazdca. Pretože prvé preteky som vyhral v Holandsku ja a na domácej pôde Carlos Sainz vyhral svoje domáce preteky v Španielsku. No a tým pádom je to takto. Vedie Sainz o 3 body predo mnou, 3. Verstappen, 4. Albon, 5. Bottas, 6. Gasly, 7. Ocon. A prvé body v kariére vo Formuli 1 získal v Španielsku Luca Giotto za 5. miesto. A čo sa týka pohára konštruktérov, tak tam mám skoro už polovičný náskok na druhý Red Bull. 3. Renault, 4. Mercedes, 5. McLaren, 6. Alfa Tauri a posledný s bodmi 7. Racing Point. Takže zatiaľ je to veľmi vyrovnané, ešte 8 pretekov pred nami v tejto sezóne, no a ešte stále sa môže všeličo stať. No a uvidíme, čo sa nám udeje tu v Monaku. Poďme na to. A proper road race, and in the true meaning of the word. That was how Mr. Monaco, the late great Graham Hill, once described this iconic event. The cars we drive have come a long way in the intervening half century, but still we race on those same public roads beside the Mediterranean Sea. There's no victory more coveted than that of the Monaco Grand Prix. The astonishing Circuit de Monaco is, for all intents and purposes, virtually unchanged since its inaugural race back in 1929. The faster cars of today, though, ensure the 19 corners past the casino and along the seafront remain as thrilling as ever. A 2.1-mile lap here takes us around an entire country, yet never more than inches from the race-ending barriers. Now, Anthony Davidson, I wonder, might we be in for some early pit stops today from the midfield teams, all trying to put some pressure on or disrupting things for the leaders up front? If you're in the middle of the pack, you know, you got your own race to run, I don't think they're going to be thinking about causing trouble up front. However, closer to the head of the pack, don't be surprised to see some split strategies. If you're running second and third, for example, bringing one car in for an undercut while leaving the other one out there longer can put a lot of pressure on the leader and maybe force them into an error. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. It's Ferrari in pole position then. A very happy Carlos Sainz will start second. Looking down the rest of the grid, we have Bottas,
Verstappen, Alexander Albon, and Kvyat, Gasly, Ricciardo, Giotto, and Lando Norris, Leclerc, Stroll, Sergio Perez, and Ocon, Giovinazzi, Russell, Kevin Magnussen, and Nobuharu Matsushita, De Vries, and Nicholas Latifi. And with preparations almost complete, let's head down to the track. Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Tak, dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom veľkej ceny Monaka 2025. Tretie preteky tejto sezóny z 10, no a moja najobľúbenejšia trať, no a obidve Ferrari v prvej rade, ja prvý a môj tímový kolega Sainz druhý a uvidíme, ako to dopadne. Poďme sa pozrieť na stratégiu. Čo sa týka prvého stintu, tam je to isté, že musíme ísť na červených softoch, keďže som sa kvalifikoval v top 10 v kvalifikácii. A skúsme si to o tie dve kolečka predložiť, aspoň tak do 8. kola a potom druhý stint pôjdeme na žltých médiumkách. Takže uvidíme, ako sa rozhodne Sainz, že kedy on pôjde do boxov, takže podľa toho sa potom rozhodnem ja. A čo sa týka paliva, tak dajme si, ja neviem, stačí asi len dve kola, alebo dobre 2,5 kola navyše. Aby sme mohli čo najviac využívať tú bohatú zmes. A čo sa týka počasia, tak viac menej slnečno počas celých pretekov. Iba závere kúsoček mráčiky, ale to by nám nemalo ohroziť preteky. Takže stratégia nastavená, palivo natankované, všetko pripravené. Dúfam, že ste aj vy pripravení. Držte si klobúky, čaká nás najnáročnejších 20 kôl sezóny v Monaku, v uliciach Monte Carla. No a poďme na to. Všetko je pripravené, červené svetla sa nám v tejto chvíli rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena Monaka 2025 je odštartovaná. Poďme na to. A uchopili sme si hneď po štarte prvé miesto, za nami náš tímový kolega Carlos Sainz a hneď za nami obidve Red Bulli Verstappen s Albonom, Valtteri Bottas. Výborne, výborne. Sme na konci prvého sektora. No a teraz najpomalšia zákruta v celom kalendári. F1 jazdiaca sa sotva pod 40 km za hodinu. No a blížime sa do mojej najobľúbenejšej sekcie v celom kalendári F1. Monacký tunel, práve ktorý prechádzame. No a teraz táto hnusná dvojitá šikana, ktorú dnes nemám veľmi v láske. A blížime sa do ďalšej kritickej sekcie, bazén, kde musíte presne na milimeter trafiť nájazd, pretože inak celú sekciu máte totálne spackanú potom. No a posledná sekcia zákrut, dvojitá zákruta do prava a v zápäte aj posledná zákruta do prava. Budeme veľmi náročné, takisto veľmi dôležitý nájazd do nich. A sme na konci prvého kolečka a ešte ďalších 19 pred nami. Absolutne najrychlejší prvý sektor. A správne dobrzdiť a hlavne sa zmestiť do tejto zákruty. A tu už som to moc prehnal, takže ale dobre, ja som čakal, že prvý flashback bude hneď po prvej zákrute, ale že bude až v treťom kole, tak pri kasíne, tak s tým som vôbec nerátal.
Takže celkom dlho sme vydržali bez flashbacku v Monaku. Takže paráda. V Španielsku sme to dali s jedným jediným flashbackom a tuším tiež práve v treťom kole, takže uvidíme, že či ešte nejaký flashback padne počas týchto pretekov. Čo je dosť vysoká pravdepodobnosť, no a ešte samozrejme môže byť safety car. Monaco a Singapur sú jediné dve trate na svete, kde je 100% šanca vyjazdu safety caru. Takže uvidíme, či sa tak stane. Trošku sklzlo na výjazde z tej druhej pole šikany. Sainz dobiedza. Trošku sa vzdialil od Verstappena, čo je super. Verstappen. A
takisto aj hromada ďalších jazdcov išla do boxov, medzi nimi aj Luca Giotto, pretože je za nami na 4. mieste. A vidím, že tá taká Pirkisová kulička je v boxoch. Takže už je to tu, už sú tu prvé zastávkové manévre. Predpokladám, že to Sainz pôjde asi na konci tohto kola boxov. Iným pádom na konci nasledujúceho, takže presne tedy, ako sme si to naplánovali. Dôležitá bude rýchlosť pitstopu našich chlapcov. A je to tu, dámy a páni, je to tu. V tejto chvíli Carlos Sainz, kráte do boxu. A nás čaká ešte celé jedno kolo na tejto sade. Jasne. Všetci do boxov za nami. Ešte Leclerc domáci nebol boxov. 8 sekúnd za nami. Ten pôjde do boxov, takže o ňom sa nebojím. A takisto ešte aj Russell, Giovinazzi, Sainz neboli boxov. A pardon, Sainz už je boxov, sorry. Verstappen už je 5. Máme 20 sekúndový náskok na ňo. To by teoreticky mohlo stačiť, ale máme šťastie, že tam bude mať pred sebou pomalších jazdcov, takže trošku ho určite zdržia. A ešte to by v správnom pole boli jazdci, takže budeme to mať jednoduché prepadnúť. Verstappen ešte ani nevošiel do tunela zatiaľ. Samozrejme sme v Monaku, takže len 60-ka bude v boxoch. Box this lap. Okay, we can take you this lap. Je to tu, dámy a páni, v tejto chvíli chádzame do boxov. Poďme na to. Teraz perfektná robota to musí byť, chlapci. Poďme na to. Rýchlo. A celá 8. Nič moc. Verstappen len teraz som ho tam videl očičkom, som ho tam videl z kopčeka dole. Tam už je v priestore medzi poslednými dvoma zákrutami. My vychádzame z boxov, on už chádza na cieľovú rovinku. Vypíname tento mod, speed mod. Verstappen najrýchlejšie kolo a stihli sme to. Super. Stihli sme to len tak. Niecelú sekundu pred Verstappenom. Tak stratégia nám perfektne vyšla. Sainz bohužiaľ až tretí. Bude tretí, pretože ešte raz som nebol v boxoch pred nami na prvom mieste. Toho budem aj rýchlo stiahovať si, myslím. Use your overtake button for more power. We need to push. A už vidím aj Sainza. Je pomerne neďaleko. Behind is 2.5 seconds. Sainz absolútne najrýchlejšie kolo pretekov. Stavuje Verstappen na pomaličky. No a Russell ešte stále nešiel do boxov, ešte stále vyčkáva. Ale je na médiumkách, to znamená, že je na opačnej stratégii, takže bude tak okolo 12. 13. kola možno. Vo štvrtok sa môžete tešiť na ďalší mestský okruh, pretože Monako a Azerbajdžan sú hneď dva mestské okruhy po sebe v kalendári a na moju ďalšiu obľúbenú Kanadu, takže Azerbajdžan trošku lepší prípad než Monako, ale pre mňa trošku menej obľúbená, pretože Azerbajdžan mi moc nesedí, tam je 4 jazdy, ale Kanadu na to sa nesmierne teším. Absolutne najrýchlejšie kolo v našom podaní, minúta 11, 308 tisíc. Snad Russell stále nešiel do boxov, 3 sekundy, ešte na ňu
stracamy. A už ho aj vidím, máme na dohľad. Takže to snáď ešte stihneme predbehnúť aj skôr, než pôjde do boxov vôbec. Pretože už je na zožvíkaných žltých médiumkách doslova. A ešte k tomu na háse, takže nemal by to tam žiadny problém sa dostať pred neho. Zaobstáva za Verstappenom. 2 sekundy. A my už dobehujeme Russella. DRS-ku asi mať nebudeme. Nie, nebudeme. Sme na ňu už pomaličky nalepení. Vyvnula jeho mentlečku nad hlavou. Darovať na cieľovú rovinku, keď by vchádzal do boxov, čo by nám určite pomohlo. Už v jednej sekunde na neho. Dobre. Dobre. Trošku som si to zle vymeral. Taká zrádna zákruta, tam proste na milimeter presne musíte trafiť nájazd. No nerob si zo mňa srandu akože. Už v tejto chvíli je isté, že to nebude rovnaký počet touchbackov ako v Španielsku. A Russell stále nejde do boxu. Neviem čo skúša. Máme DRS-ko. Na to. To ešte asi teraz stačí, nebude, alebo predsa, že by len... Tak toto bol epic save, vám poviem. Ešte, že som to ukoridoval len tak, pri výjazde z prvej zákruty. Musím to skúsiť z vnútrajška, ale tam je ten nepríjemný hrbol, ktorý vám vždy vystelí do vzduchu. Ja sa musím byť... pomalší, pretože tá umelá inteligencia v tejto najpomalšej zákrute je až moc pomalá na hociakú náročnosť. Trošku ma tým pádom brzdí ten Russell tým našim zájomným súbojom po prvé miesto. Stále nejde do boxov, to si sa s koňom zrazil. Tak neviem, čo chce vyskúšať, akú stratégiu, pretože už ťaha 14 na médiumkách. Zase to isté, presne to isté, čo sa stalo v predchádzajúcom kole. Verstappen so Sainzom už nás neskutočným spôsobom dobiehajú. Sa tu v úvodzovkách trápime s pomerne jednoduchým hásom. Nemohu sa ťažko predbehuje v tejto najpomalšej zákrute. Tunely sa dá, ale vraj je zakázané predbehovať tunely. Som sa dopočul, teda tak znie oficiálne pravidlá FIA, že tunely je zakázané predbehovať. Takže sa toho budem držať. Radšej to skúsim na dennom svetle, bude asi lepšie. Aspoň budeme mať znova DRS-ko, čo pomôže. Stále nejde do boxov, pane Bože.
Use your overtake button more. It's time to utilize some of this energy. Ale mám dobrú rýchlosť teraz, len batéria mi trošku chýbala. A zase to isté miesto. Teraz už to dopadlo trošku lepšie. Nádherný súboj. Kto by to povedal, že Ferrari bude s Haasom bojovať. Takto nebojácne. A Russell stále prvý. A už nás tí dvaja dobehli. Tu som to zle natočil do tej zákruty. Asi nám už dobehli aj ten Bottas pomaly. V piatom mieste. Tam to aj vidím. Proste musím si pošetriť čo najviac tej energie na cieľovku, pretože to je práve ten kúsok tej energie, ktorý mi chýba na to, aby som ho mohol aj s pomocou DRS-ka aj overtake button predbehnúť. No jasne, že my sme mali prečo nie. Jasne, že mi tam spomalí totálne. Takže už vieme, že konečne ide do boxov na konci tohto kola. 15. Prosím. Moment, tak toto si chcem pozrieť. Toto mi chceš povedať, že toto je akože dotyk na múr. No a konečne sa dostávame už do čistého vzduchu. Ja som to konečne zabalil po 3 štvrtine pretekov na žltých médiumkách. No a my sme tým pádom opäť po vedení a za nami Verstappen so Sainzom. Piaty kviat. No toto ešte bude tuhý boj. O víťazstvo. Už DRS mať nebudem na cieľovke, takže už si budem musieť pomôcť sám so sebou iba. Dnešné preteky, že prvé a tretie miesto pre mňa, pre Sainza, tak to by znamenalo, že zase budeme mať rovnaký počet bodov po týchto pretekoch, pokiaľ ja budem mať najrýchlejšie kolo pretekov, pokiaľ mi ho nikto neukradne, tak tým pádom to znamená, že ja budem o bod pred Sainzom. Takže naozaj zatiaľ táto sezóna medzi nami dvoma ako na hojdačke totálne. Zatiaľ fantastický priebeh tejto sezóny. No a vo štvrtok Azerbajdžan a Kanada. Azerbajdžan trošku širší ako Monako, ale pre mňa trošku menej obľúbený ako Monako. A potom moja veľmi obľúbená Kanada, na ktorú sa neskutočne teším. There's 5 laps of fuel remaining.
Oh, okay. Are you all right? Sit tight, the marshals are on their way. Opäť som si to trošku zle vymeral v tejto sekcii. Ešte dobre. A už tu som to zle vymeral. A ja zde do tejto prvej z tých dlhších tam. V sekcii bazén. Respektíve v sekcii bazén. Tak predposledné kolo pred nami. To teammate behind is 1.9 seconds. Pokiaľ by to takto skončilo, tak by som sa vrátil späť do vedenia šampionátu o jeden jediný bod pred Sainza. Ak správne rátam, samozrejme, že aj majster Tesar sa môže utknúť v tom počítaní. Sainz sa drží stále Verstappena, čo je síce super, ale Monaco veľmi náročné na predbiehanie. V podstate tu Monaco je veľmi dôležitá kvalifikácia plus zastávky v boxoch. V podstate dve veci, ktoré si budú rozhodovať v konečnom poradí pretekov. No a ak správne hovorím, tak tuším už za 3 týždne nás bude čakať v skutočnej debietovke veľká cena Monaka, na ktorú sa neskutočne teším. A to vidím, ako to v realite dopadne. No pokiaľ bude, pretože tie mestské kvôli majú trošku kvôli tomu covidu problém nejak zorganizovať tie veľké ceny, tak dúfajme, že bude, pretože Monako by neskutočne chýbalo v minulom roku. Tak uvidíme, že či už tento rok naozaj bude, ale keby nebolo, ako budem to chápať, že tá zlá situácia, proste to ešte viem odpustiť, takéto situácie. No a už sú za našim zadkom obidvaja, už sú za našim zadkom, no a my sme už medzi tým, dámy a páni, v poslednom 20. kole veľkej ceny Monaka 2025. Po fantastickej stratégii, keď nám to len tak vyšlo necelú sekundu pred Verstappenom, ten návrat na trať, tak vyzerá tak, že ideme si naše jednoznačné víťazstvo. Posledný krát sme vyšli z mojej najobľúbenejšej pasáže v celom kalendári E1 z Monackého tunela. Už nás tam trošku dobieha aj Bottas. V štvrtej pozícii, a tu som to zase spackal totálne. Ale že totálne som to spackal. A Verstappen končí a ja s poškodeným krídlom asi budem musieť dojazdiť túto veľkú cenu. A nezabudnúť si uložiť hru, samozrejme. Pred nami posledná zákruta, tak snad to zvládneme aj s poškodeným monopostom. A Sainz nakoniec ešte skončí druhý, tak to je neuveriteľné. A my s poškodeným krídlom v poslednom kole dochádzame do cieľa. Chvála Bohu, že sa to udialo až v poslednom sektore, takže môžeme byť radi, že sme mali dobrý náskok. Jazdcom mňa sa stáva neidentifikovateľný Daniel Kviat, ktorý skončil na parádnom nakoniec v štvrtom mieste, keďže Verstappen v poslednom kole vypadal, nie na schvál. To si chcem pozrieť, že čo sa tam stalo, pretože viem, že som dostal šmík a tuším, som presne napral do toho Verstappena, že som si to nejak vymeral, neviem preč, neviem ako. No a ďalšie víťazstvo pre nás, ešte šťastie, že som nedostal penalizáciu, takže víťazstvo pre nás platí a pre Sainza druhé miesto. A Bottas nakoniec tretí, takže tuším prvé pódium pre Mercedes tejto sezóny, takže určite obrovská vzprúha pre tento tým. No a ako som povedal, Daniel Kviat nakoniec štvrtý, keďže Verstappen tam skončil v poslednom kole. No a máme tu špeciálne pódium Monaku, ktoré je tesne nad okruhom. No a na najvyšších dvoch stupienkoch opäť raz môj ksichtík spolu so Sainzom, takže za posledných 5 veľkých cien za posledné 4 veľké ceny, tretie double, respektíve prvé, druhé miesto na pódiu, takže fantastická séria ešte pokračuje, aj keď bola prerušená v Španielsku prvým a tretím miestom, ale akože naša séria obidvoch Ferrari na pódiu naďalej pokračuje, čo je fantázia. No a som zvedavý, čo sa tam stalo v tom závere, to si pozrieme v highlightoch výnimočne, pretože to bol masaker. Opäť som neodhadol tú sekciu bazén.
Our championship leader is still sat at the top of the standings, but their rivals have made up some solid ground today. After an incredible day of racing, who was your driver of the day? It's got to be Lando Norris, hasn't it? Smooth, confident and assured. I've got no doubt that he and his team are going to be over the moon with his performance today. I know they said on to the official decision, but I think they deserve some recognition on the day where both of these drivers were at the top of their game. Let's move on to the constructors. Ferrari continue to extend the gap at the top of the table. Meanwhile, Renault move up the table with another strong performance this weekend. It's been an absolutely wild weekend of Formula 1 action. I can't wait to see what's next. Domáci Charles Leclerc z Alfa Romeo na 10. mieste, jeden bodík. No a ešte tam niekto nedokončil, iba Verstappen tam bol do toho zapletený, takže iba Verstappen nakoniec nedokončil preteky. Ešte aké šťastie, že som nedostal tú penalizáciu, no tak vidíte. Aj také veci sa môžu stať v posledných kolách. Našťastie ja som z toho vyšiel ešte ako tak dobre. No a my sa poďme pozrieť, ako ten bláznivý záver, ten nečakaný záver zamotal poradie šampionáte. Takže dostávam sa späť do vedenia šampionátu o 5 bodov pred môjho tímového kolegu Sainza. Je to 66 respektíve 61 bodov. Napriek tomu, že poslednom kole nedokončil, tak respektíve mojou tak trošku vinou nedokončil preteky Verstappen, tak napriek tomu si udržal tretie miesto, ale už mu na dvere klope Valtteri Bottas, ktorý má rovnaký počet bodov 30, 5. Albon, 6. Gasly, 7. Giotto, 8. Norris, 9. Ocon a prvú desiatku zatvára Daniel Kviat. Prvý bod v sezóne získava Charles Leclerc, takisto Lance Stroll a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka pohára konštruktorov, tak sa na to poďme pozrieť. Takže naše Ferrari vedie jednoznačne už so 71 bodovým náskokom pred druhým Red Bullom. Tretí Mercedes, štvrtý Renault, piatý McLaren, šiesta Alfa Tauri, siedmy Racing Point a prvý bod sezóny pre Alfa Romeo vďaka Leclercovi domácemu. Takže gratulácia, ešte Haas a Williams nám nezabodovali. No a my sa poďme výnimočne pozrieť na tie highlighty a hlavne na ten záver tých highlightov, pretože to ma najviac zaujíma, že čo sa tam pre Boha stalo. Takže poďme si to pretočiť, nechce sa mi to celé kúkať. Toto bol ten súboj, áno, to bolo to, čo sme boli tesne vedľa seba. To, čo sme tu zvádzali, neuveriteľnú bitku s Russellom, ktorý nie a nie ísť do boxov. Nakoniec predsa len išiel, no a mňa zaujíma najviac to posledné kolo, že čo sa stalo. Že kde to budeme mať? Asi tu. Áno, je to tu, takže pozor. Takže poďme to spomalene. Ja som tu neodhadol, no vlastne ja som už tu napral do múru. Už tu som napral do múru napravo, z môjho uhlu pohľadu napravo, z vášho uhlu pohľadu naľavo. No, tým pádom ma to odrazilo k tomu druhému múru a ja som to presne si namieril na Verstappena, presne som ho namieril do múru a len tak, že ešte to ten Sainz ubrzdil v poslednej chvíli a že mohol pokračovať, že si tam len kúsoček urval to krídlo. Takže ešte raz, poďme sa mrknúť ešte raz. Takže proste ja som tam napral do múru, trošku som si to zle vymeral v tej sekcii bazén. Odrazilo ma to na druhý múr a už som vedel, že za mnou je Verstappen, tak presne mi to tak vyšlo, že som ho presne napral do toho múru. A tým pádom mu asi urvalo koleso a tým pádom to bola pre neho konečná. Ako prísť o pódium v poslednom kole, ako je to ťažko sa rozdýchava, ale proste tak sa stalo sa proste, čo sa dá robiť. No a bez predného krídla som dorazil do cieľa. Ešte šťastie, že som si ako tak vybudoval náskok pred týmito dvoma, vďaka tomu, že tam museli počkať kvôli tomu zastavenému Verstappenovi. A trošku aj Sainz mal poškodené predné krídlo, ale chvála Bohu, že už v poslednom kole tá umelá inteligencia automaticky, keď má poškodené krídlo, už nechodí do boxov, takže tá už vždycky dokončí tie preteky. Takže tak. Takže bláznivý záver, ale dali sme to. Čo na to poviete, dámy a páni? Ja si myslím, že veľmi pekná veľká cena Monaka, no a ďalšie double pre Ferrari, takže zatiaľ fantastická sezóna pre náš tým, no a verím, že to bude pokračovať aj naďalej. Čaká nás ešte 7 pretekov, takže stále je všetko otvorené, ale zatiaľ z našej strany to vyzerá najlepšie.
No a my už poďme pokračovať ďalej. No a predpokladám, že nás čaká rozhovor s Claire. Je to tak. Amazing performance out there. I'm sure you're pretty happy with that. You've taken the lead in the championship. Are you going to be able to keep up that momentum? Dostávaš sa späť do vedenia šampionátu. Je toto ako keby tvoj taký upozorňovací signál, že proste akože si neporaziteľný, keď to mám tak preložiť. Takže není dôležité, kto vedie šampionát, pre nás je dôležitý vývoj monopostu skrz sezóny, počas sezóny, presne tak. Vy a váš tímový kolega ste získali dva najlepšie pozície, vďaka môjmu akože incidentu na Verstappena sme získali najvyššie dva pozície. Myslíte si, že máte najlepšie auto v poli? Tak zatiaľ podľa tabulky to vyzerá, že máme, ale a v podstate aj reálne to viac menej vyzerá. Takže poďme pochváliť náš tým, že odvádza fantastickú robotu. Vyzerá to, že tvoje šťastie sa zmenilo. Veci vyzerajú o mnoho lepšie než minulý víkend, čo myslíš? Tak tvrdo makáme na našom motore. Poďme pochváliť motor. Čo? Ako sa cítiš po tom, čo si videl tvojho tímového kolegu na pódiu? Som na ňo hrdý, skvelý tímový výsledok, veľmi talentovaný. A to je všetko, tak ďaká Claire. Už aj od nej si budeme musieť pomaličky odvykať, pretože už v podstate asi len 7 krát ju uvidíme v tejto kariére. 5-2 sme zase rozdretili Albona, je to 21-9, takže zatiaľ jednoznačná rivalita v náš prospech. Takže paráda. No a ja som sa už po kvalifikácii dostal na 21. level tej popularity, takže super, 22. bol môj cieľ, ešte celý jeden level, to neviem či dáme, možno keď získame titul, tak možno bude taký väčší boost toho acclaimu na konci sezóny, tak uvidíme, ale nepredpokladám, že sa dostaneme na 22, ale bolo by to super samozrejme, no uvidíme. No a my sa vraciame späť do tímového zázemia, pred nami štvrtý súťažný víkend tejto sezóne, no a ak sa nemýlim, tak medzi Monakom a Azerbajdžanom len týždňová prestávka, takže nič veľa nás toho tam čakať nebude. Tak nie, nakoniec dvojtýždňová, OK, takže dvojtýždňová pauzička pred veľkou cenou Azerbajdžanu v uliciach Baku, tak máme sa opäť na čo tešiť, ďalší mestský okruh, ale to nás bude čakať až vo štvrtok, takže na to si chvíľku počkáme. Čo sa týka továrny, tam máme všetko na maximum, to nemusíme riešiť. Čo sa týka týchto vecí, tak do veľkej ceny Azerbajdžanu by sme mali mať hotový tento upgrade, tak dúfajme, že nezlyha. Vlastne pardon, sorry, ja vždycky hovorím tú Kanadu, neviem prečo. My máme len čisto európsku sezónu, ja som už tak navyknutý, že proste buď po Monaku alebo po Azerbajdžane okamžite Kanada, pretože tu milujem neskutočne, ale zabudol som, že ono Kanada je Amerika, a nie Európa, takže sorry, keď som vám už dával zbytočné nejaké nádeje, že Kanada, asi ťažko Kanada v európskej sezóne, takže Francúzsko je po Azerbajdžane, takže dva menej, moje menej obľúbené okruhy európske hneď po sebe vo štvrtok, Azerbajdžan a Francúzsko. Takže dva okruhy, na ktoré sa moc neteším, ale Azerbajdžan tam si moc neverím, ale Francúzsko, napriek tomu, že ho nemám veľmi rád, tak tam sa nám väčšinou darí, tak uvidíme, či to potvrdíme aj tejto sezóne. No a potom už tá klasika, viac menej posledných 5 veľkých cien, Rakúsko až po Taliansko, takže na týchto 5 veľkých cien sa celkom teším, okrem tej Veľkej Británie, ale OK. 189 dní do konca sezóny, čo je ešte dosť času pomerne, ale naša sezóna skončí už v podstate v septembri, prvý septembrový víkend, keďže túto sezónu máme len po veľkú cenu Talianska. Čo sa týka súčiastok, tak sú na tom pomerne dobre, takže to je pohodka, prevodovka takisto pohoda, to nemusíme riešiť. A to je asi všetko, dúfam, že som na nič nezabudol, no a 30. mája by sme mali dostať ten upgrade, tak poďme si ho vyzdvihnúť, dúfajme, že nezlyha, bolo by to super, paráda, super. Takže ďalší upgrade dokončený, tým pádom máme odomknuté aj tieto posledné dve cesty u spoľahlivosti.
na turbo a na úložisko energie a plus ešte tu máme potom kontrolu elektroniky, ktorá je vždycky na tom najlepšie, takže tieto dva sú trošku prednejšie. Takže 3450, poďme to zrátať rýchlo, to je koľko, aby sme to zrátali, takže... Desaťtisíc štyristo vodíkov by sme ešte museli nazbierať, pokiaľ by sme chceli aktivovať všetky tri tieto upgrady. 10 400, takže ešte takých niecelých 9 000 ďalších vývojových bodov. Tak matematicky to vychádza ako do konca sezóny, keďže ešte máme dohromady 7x3, 21 tréningov do konca sezóny. Matematicky to vychádza, ale už zhruba tak po polke sezóny zvykne prísť správa o zmene pravidiel, tak uvidíme, že čo to že pokiaľ bude po tejto sezóne, na konci tejto sezóny, tak aké oddelenia to zasiahne. Takže uvidíme, som zvedavý. No a ešte prvého máme príplatok, tak poďme si ho vyzdvihnúť, super, 800 bodíkov, paráda. No a už poďme tie posledné 2 dni dosimulovať. OK. Tak dámy a páni, máme to za sebou. Veľká cena Monaka, pomerne taká, nie úplne akčná, ale taká trošku viac strategická. Veľká cena Monaka je úspešne za nami. Nakoniec po divokom závere, kde sme nechtiac ukončili preteky Verstappena, tak ďalšie double pre naše Ferrari, prvé, druhé miesto a zatiaľ fantastický priebeh sezóny, zatiaľ je to ako na hojdačke medzi nami dvoma, raz vyhra on, raz ja, takže zatiaľ naozaj paráda. No a uvidíme, čo nám priniesie ešte ďalších 7 pretekov v tejto sezóne a v zápätí posledných 7 pretekov tejto kariéry. Dámy a páni, to už je pre dnešok naozaj všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám obidva dnešné videá z tejto hry páčili. Pokiaľ áno, nezabudnite pod ne hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a samozrejme aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť a to veľmi zácne tlačítko odoberať. A vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook, Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak to už je naozaj všetko, dámy a páni, ja sa s vami prezatiaľ lúčim, dnes ešte totiž budú 2 videá. A to preto, lebo včera vyšiel taký menší patch do tejto hry F1 2020, tak by som vám chcel predstaviť, že o čo vlastne v tom patchi ide. Takže to pôjdeme opäť cez Steam a potom ešte pozvánkové video na zajtrajší stream, takže ešte dneska 2 kratučké videá, takže ešte sa stále máte na čo tešiť. Ale to je pre zatiaľ všetko, užívajte si dnešný deň, no a do dnešných ešte 2 kratučkých videí zatiaľ do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.